Je toto vedomá stratégia Slovenska, že sa presúvame od automobilového priemyslu k zbrojárskému? Nie je to, že sa presúvame od do, ale je to skôr ďalšie vybudovanie nohy, diverzifikácia ekonomickej sily slovenského výrobného priemyslu, pretože my sme extrémne závislí na tom automobilovom priemysle a ukazuje sa, že ako náhle si zahraniční klienti neobjednávajú tieto autá, tak naša ekonomika nesmierne trpí. A teraz je to vidno, či už je to americkými clami, alebo všeobecne poklesom ekonomiky v rámci Európy. Tí zákazníci si jednoducho objednávajú menej. Slovensko je najotvorenejšia ekonomika. My potrebujeme predať 9 z 10 výrobkov, ktoré tu urobíme mimo nášho územia. To znamená, exportujeme. V Čechách je to možno iba 70. Čiže je to skôr také rozšírenie, diverzifikácia nášho priemyslu. Takže máme o jednu diverzifikáciu viac, ktorá práve v čase, keď je kríza, dajme tomu, a je slabší odber civilných vecí, tak naopak stúpa ten odber vojenských vecí. Nespoliehame sa potom na to, že budú vo svete vojnové konflikty?